úžasnej britskej rockovej show sa ďalším dvom skončil sen o víťazstve. Diváci nečakane vyradili svojho miláčika Kaju. Všetkých rozprúdil nový single od One Direction a po záverečnom súboji sa vrátil do hry Carlito. Na budúce čakajte ďalšie šokujúce prekvapenia. Americký X-Faktor v slovenskej premiére už dnes o 21.50 na Pluske.